Ahojte kamoši. Šťastný nový rok vám želám. Vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli ísť touto cestou spolu so mňou a spolu s celým Rybárzovo tímom. Táto cesta bude viac o dávaní ako o príjmaní. Budeme dávať inšpirácie, budeme učiť ľudí, ako sa správať v prírode a budeme odozdávať zo seba to najlepšie, čo v nás je. A som veľmi vďačný za každého z vás, ktorý sa na túto cestu spolu s nami dal. A uvidíte, má to veľký zmysel. Má veľký zmysel tie charitatívne projekty, obdarovacie akcie. Má veľký zmysel vychovávať ľudí a ukazovať im, že nejako inak sa to dá. A aj keď budú prichádzať také tie prekážky, ktoré vás budú bolieť, budete si myslieť, že niekto na vás útočí. To sú len príležitosti na to, aby sme viacej vedeli vyrásť. Aby sme sa vedeli posilniť a aby sme boli silnejšie bytosti. Tak ďakujem. No a pre vás všetkých, čo takto to robíte bez nároku na akýkoľvek ohodnotenie, honorár alebo čokoľvek, tak mám pre vás dar, ktorý môže veľmi pomôcť na tejto našej spoločnej ceste. Ale to si povieme až večer. Kamoši, ďakujem vám a veľmi sa teším na tento rok. Lebo fakt sa nám darí a vieme robiť veľké veci. A len začíname. To, čo za sebou zanecháme, tak to nás bude vnútorne hriať. A to ma teší. Tak uvidíme sa večer. Dobre? Prežite krásny tento deň. Ahojte.